Dnes je deň detí a keďže Miška sme odprevadili na školský výlet, svoj detský kolektív som doplnila o Elkinu kamošku Ninku. Začali sme MDDčkom pri Pancieráku vo Vozvolenie, kde sme si zakvačili parádny langoš a potom super zmrzku. Potom sme sa po D1 presúvali do Horných Hámrov, do pekného lesa, kde sme chceli stráviť krásny deň detí. Ako môžete vidieť, počasie nám prialo. Najväčší lojak prebehol, kým sme boli v aute a zrazu sme sa ocitli v peknom lese, v tejto nádhernej stodole. Neviem, či som to niekedy spomínala, ale ja fakt milujem stodoly a ich atmosféru. Obzvlášť, keď vás tam čaká úžasná obsluha. Ani sme sa nenazdali a vonku sa takto krásne vyjasnilo a tak sme si mohli užiť celý areál, ktorý sme mali takmer iba pre seba. Vstup do areálu je spoplatnený pre dospelého to 5 € a pre deti sú to 3 €. V cene vstupného máte úžasnú a veľmi milú animátorku, ktorá vás sprevádza rôznymi útikmi, ale aj ohrádkami, kde môžete zvieratka hladkať, ale aj krmiť. Krmiť kozičky a ovečky môžete krmiť iba krmivom, ktoré kúpite priamo v humne, takže nie ovečka, tento prsteň nemôžeš papať, ostane mne a teba nakrmíme krmivkom, za ktorý zaplatíte 1 €. Na konci obhliadky nám začalo znova pršať. Ako môžete vidieť, skryli sme sa pri zajačiku. Majke to však vôbec nevadilo, pretože pod dážnikom videla koníka, na ktorom sme sa mohli voziť, keby nepršalo. A tak ho mohla aspoň pohľadkať. Náš deň detí v peknom lese by som zhodnotila na 1 s hviezdičkou. Nie len preto, že tam bolo málo ľudí, ale celý areál je umiestnený v nádhernej prírode, kde sa človek cíti oddychnuto a útulne. Určite sa sem ešte veľmi radi vrátime. Ďakujeme.